Čaute ľudia, ja vás vítam pri našom videjku a dneska to je, ako môžete vidieť, je World of Tanks a som tu s Jožkom Najvyššom zo seriálu, alebo jak sa to volá, moja mama varí lepšie ako tvoja. Dá z vítania. Čau Jožko, povedz nám niečo o sebe. Dneska budem šoférovať tento tank a dúfam, že ho nedojebem a nenabúram. Môžem byť. Ďakujeme za tvoj pekný prejav a my sa posuneme do bitvy. Poďme, dúfam, že tam bude nejaká dobrá prostredia. A je to na prv. Len s tebou, láska, ten život je hrou. Slúbim ti všetko, len ostaň so mnou. Len s tebou, A môžeme vyraziť. pôjdem za inou. Vidíte, všetci sa vstáčajú ako dažďovky. Most ale nevadí. Ideme po hlavnej ceste. Spomal, však to je iba 60-ka. To ideš, to je 400. A budeme čakať na nich. Nech si oni zautočia. Presne tak. Nie, veď nebo. Počkaj, že to môžeme umieť. Zoberieme domov na podkruhu. Takže kričím o pomoc. Ubehla už nejaká doba, ja doma sám sedím celú noc. Zelenú značku. A to znamená, že zelený. Utekla si ním a nehala ma tak, hej, svoje srdce lieč. Prišlo to jak bumeránka, vrátilo sa, čo som spravil Áno. tam a neskoro si vyčítam, Čo ho jedného odpálili na šupu. Vyzerá to tak. Nevyzerá to nijak. Nevyzerá to dobre. záležalo mi a je dokonané dielo. Tak chcel by som čas dať späť po Pretože? Presne, Petrovi. No poď, tu nepije. Skús aspoň niekoho trafiť, keď je si taký čaptavý. To tak vystrčané na nády, aby som ho ťa trápil jeba, hej. Ja som stala sa na tým. A už si pomyslila, takže nedačný. Trávnu, strieľaj. Iba koľko odlenku. Lízko. A lízko, kúsky. Chcem nastúpiť. Niekto na nás. Trápil ťa tak vystrčaný. Všetci. Strieľaj. No. Allah Akbar. Druhá poďte. Už vás, už... Ona trápil. Nemôžem... Sa ani pohnúť, prečo mám tank? Ničia. My sme sa znali peniaze. Áno. Ja som počul na internetových sieťach meno... Nevinný. Poďte radšej hen tam na kopec. Naľavo je kopec. Ale Pavo! Samý červený, červené more tam je, červené more. Nemám nič, čo? Nie. Posledná bitva s Petešom. Marek? Áno. No Saúd. Na šupu. Som ho vypol, normálne som ho kopol do nohy. Som ho kopol a som ho vypol, no. Normálne som ho kopol do nohy. Nie! To bolo Čapták. tesne veľa. Čapták vyčaptané. To je čaptavé dielo. Ja kým nabijem, tak oni ho aj dajú. Toho pitečka. Presne. No, No. Tam toho naľavo daj. presne. Toho napadá. No aj toho už dávaj. Hoke. Nedajú, strel tam. Oni to dajú. To teda zakýva.
A je, hola tam kvítina. A už iba jeden. Vylez z tých kríkov. S kým si tam? Kým tam zase jebeš. No, ty jebek. Choď tak jeden. Ja ho vidím. On išiel tajto desi. Kde sa schoval? Neviem. Kde sú voješka? Dobre. Tak dáme ešte jednu. Nie, Áno. Či? Mám nové dielo. nie. Dobre, tak vidíme sa pri ďalšom videjku. Tak zatím čau. Hej tež.